Hen. Ja mám loading. Ja Počúvam. som v pohode. Dobre, čo tu deje? Čo tu mám robiť? Hrali ste to vy už, či ešte ne? Nie. Divi ako Aha, dobre, behaš. tak pohoda. Máme staminu? Nevyzerá, že máme Tu staminu. je shop, chlapci. Nie, Tu je shop. Strašne hlúpy, počkaj, veď on tu dáva tutoriál. Tak ticho, ticho. Aby si sa neposral. Slzí ho pekne. Dobre, poďme, čo, prosím vás, čo neviete. Klikame Ečko, prosím vás. No, piči, ale... Ten v tom žltom je kokot. Kde? Čo? Ten počítač, počkaj. Jaj? Boris, Get new assignment? ja už ti hovorím, Boris, to je na tomto najhoršie, Robert. Ty si... Dobre, nič. Chalani, chcete grocery store, quarter hub alebo pipe dream? Zapni, To je čo jedno. Čo bolo posledné? Čo bolo to Pipe Hej, no. posledné? to sú tie pipy. Pipe drinks. Pipe drinks, zapni, kurva, ideme. Dal som to. Inak viete, kde bol Rad... Ja to asi nenájdem, ale to je jedno. Rado Čo máš? poslal na storku. A Rado bol v backroomsoch, akože reálne Rado bol v backroomsoch. Keby ste videli, čo poslal na storku, Ale to si najebal dve LSDčka, kamo. Najebal v gohľadě kusoch, no. To je volá filovky v Paríži, ty kokot. už to bohužiaľ nemôžem otvoriť, ale fakt bol v backroomsoch. V tých pipách vyjebaných. Dobre, kto zomer ako prvý? Podľa mňa Boris. A jasne. Boris mizní tam. Uhnite Boris mi. predstup. F-kom je flashlight, a potom keby vás zajímalo. Fakt? Pull the lever. Pullujeme levery asi, chalani. Nedá sa. Blood? Jako? Objectives. Blood? Nechoďte tam. Čo teraz? Ja neviem. Čo ty vyjebany ideme robiť? Joj! Prestajte Doma. oko! Vycvičený! Ty prijebaný, dovyťaľ! Ale veď ty čo je? Tam je ešte tretí. Do piče ideme! Zapni to, klikni to, Maroš! Klikni ho, ty prijebaný! Ty prijebaný! Ja už som mŕtvý. Prestajte oko! Ide. Vycvičený, Samo nekuše! ide za tebu stále. Tu kto Je je? to na piči. Samo to ide Jaj? solo carry. Petrified! Kept thinking I could never live without you by my side. Samo But bežia I za spent tebu so many dvaja nights mosty. thinking how you did me wrong, and I grew strong. And I learned how to Čo mi get robí? along, Čo? and so you're bad. Return! Throw out of me. Teďka zomrel už. Samo to dal. Dobre, zahrané. Chlapi, zahrané. Ja sa Ja som spektatím. akože kráľ. Záhľadé, no? Dobre, už ne. A Špeka, čo si spravil? Plnú si levery? Čo si Hej. spravil? Ja som pulol 3 level, ja som bežal a pulol som level, čo som videl a bežal som. Ty si neblík. Ja si idem tomu veriť, ja tu budem mať dary pite. Balans 20? To sme jaký chudobný. Chama, čo Nemôžem si si mám nič kúpiť kúpiť? zatiaľ. Na čo by ti bola pištelka? Ty zapíska na starého. Ja nemôžem zavrieť ten obchod, chlapci, to je v pohode? Čo zľavo Dole, dole vľavo. exit. No áno, to nešlo. Už to šlo až teraz. Dobre, niečo vyberiem, hej, keď new assignment. You need to get your result, aha, get result. Teraz Som sme to dostali dobre. tie peniaze asi. A ja. Grade 100%. Hej, dostali Hej, sme dobre. tie peniaze teraz. Ja som už dal new ass. No, Dám, jaký? čo mám dať? After party, hotel boiler, alebo concrete jungle? After party. Hotel boiler. Tak ho Kámo, hotel boiler. Kámo, hotel boiler. Tu sú jaké sujty? Počkej, Hotel kúpim bude ešte dobrý. niečo. The honored Hej, ones, sú- sú- chlapci. Hej, to som videl, to som videl. Body armor, ja som ešte ten body armor, jasne. Som ešte ten body armor. Dobre, mission is level. Items, ideme na to. Not the photograph. I'm trying to hide the pieces of Dick. Ale Joj, starý!
Dobre, bežíme. Nemôžem všetkých zabiť naraz. 3, 2, 1, všetci. Niečo bolo na zemi, hneď tam potom. A oni potom sa dá schovať do ventilácie. Nefakt. No neviem, oni bežali ďalej. On leze! Šuka celkom ako. On tu vleze. Ty to zavri. Čo je za deňa? Ja som sa teleportoval. Jo, že pohoda, ne? A že tu už nič není. Ja som videl niekde papiery. Papiere sú, ale papier si dajú zobrať, kam ho zeme. Je strašne tako zajebal akože, ale... Formula D1, kámo. Ten čo sa kroluje, ale je trošku rýchly. Hej, on je ten tiež rýchly. Ja som, tam je ten posledný papier, ja som ho videl. Môžem ho nadskočiť? Zebral som ho, nezobral. Jak máme Nestihol som zobrať ten Máme papier. 5 zo 6, kámo, ale... Ja viem, kde je, len som zomol, no. Čo mi spravil ten vyzerbanec? Robert, si na tom Mhm. sám, Čo ti je? vidíš na to. A ja nevidím, kámo. Čo je toto? To je telefon, to nič není. On je to na tých bokoch, tak hentam ako si bežal. To je... No. Joj! Choď doprava. Doprava. Tam! No to Nie! čo? Utekaj! Doprava. Utekaj! Pohoda, ja ho prelezeš, ne? Bež. Utekaj do piče. Do piče. This is the rhythm of the night. Alright. Oh yeah. Ja spektrím seba inak, nie dobre. Mhm. Ustavím ho doma takto, chodíš mi ťahom. Po posledne. To určite, no. Dobre. Kúpim si body armor, ja. Snack rooms alebo electrical station. Kámo, elektrinu by som dal. Ale neviem, mi to zokno jedno. Už som klikol. Find a light bulb. Ja to dám s Už bude tma kozmetikami. asi. No dobre, keď tam sú kozmetiky. Jo. OK, vidím, čo chcem. Invincible suit? Dobre, môžeme ísť. Teda ideme za mňa. No. No, jak v piči. Ja tak ne. Beti. Ktorý je Robert? Černo. Skáčem. Robert, ty máš vestu na sebe. Jakú vestu? No, že mám neprestrelnú, no. Body armor som si kúpil. Jakú vestu? Find a light bulb. Poďme. Light bulb. Ešte jednu treba? No máš to ešte si uznúť nejako, ne? Či musíme ísť do Ideme. elevátoru to použiť? Chlap, ty za nami. Čo je za nami? Jak za nami, ty prijebaný? Ty prijebaný. On je za mnou ten kokot, prečo to ide za mnou furt? Hoši, on to ide furt za mnou. Aha. Joj! Nie je to tu? Že to tu bolo? Fuj do piči, som sa vás zľakol. Naozaj, že ja som stratený. Ja som extrémne stratený, ja neviem, kde som. Ja zhruba viem, kde som, ale nič nevidím žiarovku. Ja vôbec.
Ja bežím proste. A ja. Tu nič není do piče. Vyskúšajme sa vrátiť tému elevátoru, možno nám to pôjde s tým. Hej, ale neviem, kde je elevátor, kámo. Ani ja. A už asi viem, kde bol elevátor. Tu niekde si myslím, že bude. Kurva, ty kokot to. Tak nie. Je tu vôbec prístup k elevator, že ja som tu prešiel na všetko, ale nebolo nič. Ale takúto dlhou cestou bežali. Otvorila sa brána. Jako sa tá žiarovka do piče? Počkej. Počkej, ale že tady to prešiel. Čo je to? Nie, to je toto. To je v piči. To je obrovská mapa. Tuto som Čo máš? Už som našiel. Čau. No, Čakám ani v elevátor. Hej, je to tak, musíš sa pozrieť na vrch. A kde je elevátor, Ja kámo, idem teraz? smerom od neho. Týmto smerom Pozerať sa podľa na mňa. vrch. Jak pozerať sa na vrch? No, že na vrchu dať. Ako nepozerať sa na vrch. Že nemali sme žiarovku ďalšiu. Však jednu. A tá dávala hore. Potom nejak to hitne raz, tak ja som v piči. Ja hentam je, počkajte na mňa, chlapi, prosím vás. Áno, toto pošlo, no je dobre. Aha, dobre. Len tento Dobre, port. takže my to môžeme hned. Nemusíme čakať. Áno. Mali cmuk, cmuk. Smuk, smuk. Čokur. Neviem, je to viac počítačov. Hen, tu sú fajly. Entity. Tik fajly. Epstein file. Hoši, Windows! Tu sú Windows! Tu je level Windows! Ty daj. Oh yes! Ty pičo! Ty pičo! Ja sa s nimičku pôjdem, mám piči. Chcem pozrieť, koľko mám peniazy. Mám na čapicu. Robert, ty chceš Burger King, hej, a všetci to vieme. No už ho má. Ja som si ho kúpil. Čo To je Borisové asi. Neviem ja. Ja idem skúsiť niečo ešte. Ja tam mám dosť toho, akože. Ďalší level, ďalší niečo kúpim. Jaký? Party cover propaganda around the level. To si myslíš, že na to ťa bojím? Čo? Hned jeden je potom na začiatku. No. Čo sa ho bojíš? 20 damage ti dá iba. Pohoda. On ide furt za mnou. Úplne ma zmastil. Ty priebaný. Cleanapol som jednu, veď. Tu nič nie je na konci tej ulice, nechod tu. Kto ide za mnou? Ja. Tak doprava sa pripraví ísť. Neviem sa niekto ide otvoriť? Do riči. Som nepozeral. Niektoré tie dvere sa dajú otvoriť. To niektoré dvere fakt, že sa dajú otvoriť. A ja som jedný videl som Problém. Áno. Ja som ani jedny dvere nepozeral. Takže nemusí nás kempiť, vie o tom, že? Dívaj na ňo, jak ide. No poď, ty buzerant. Bokami ide. Hej no. Ti poviem, že či sa vráti, hej.
Čo je, Fešák? Skúšal niekto, že či to není toto, čo máme hned na spavne? Pod nohami? Či Mám to- to. Mám to, Dobre. mám to. Nasadnite do toho elevátoru. Jo, ja tam budem, nemusíte tu bežať. Victorun. Ideme Paradise od Hoši Paradise. Jo. Ešte nemám 500? Vybrali ste to už? Asi už. Halus. Siren Head. Mi to pripomína v SCPčku, keď si chodil Paradise. cez ten Forest. Mhm. Dobre. Invisible steny. Tam choď pre tú druhú, prosím vás. Dobre, domov. Už? Vidím party govera. Také jediné, či tu zatiaľ videl som. To nie je nič. To bol lacný level, chlapci. Kámo, no. Moc veľký. Tam nebolo ich tam Jo. dosť minimálne. Ten prvý level bol zatiaľ najťažší. Jo. Ako hej. No áno, lebo sme Tam mi bolo najviac a ja som to proste prebehol všetkých, kurva. No. Čo si kúpime? Ja strašne. Hoši do lobby, Infinite Garden alebo Petrified Garden. Lobby je obyčajné backrooms asi. OK. Dobre, ja mám... Ako vyzerám? Ukáž? Je kokot. No to mi ver, že hej. Úžasné. Dickhead proste. Dajte stream niekto mňa. Počkaj, ja ti dám stream. Ukáž? Dobre, pohoda. Toto bude leva za všetky peniaze, chlapci. Možno. No tomu ver. Čo ti jebe? Tu nie je červená Rejk? čapočka, ide stratená? Kamo, nájdi Čo je toto? gnoma. Simon na to bude hantiť, pozor. Našiel A som tu kde máme 10. na tie kamery? Tu to vidíš, tak. Tak to vidím, hej. Ja to nejak nevidím. Ona tam stojí kamera, akože. Stojan, to je normálne, stojan na kameru. Statív. Dobre, tak som asi ešte nevidel, hej. Statív, celý trojnožka. Tu je nejaká diera, chlapi. Skoč do To nej. je kejva. Idem do nej. Jaj? Mám ďalšiu. Za tebou. Vôbec toľko niečo mi hovorí, že by sme tu nemali byť. Si tiež v tej kejve? Hej, si. Ty si teraz rozpoznateľný dosť. Hej? To je dobré. Tenisová hlava. Ako to je vysoké? Veľmi vysoké. Kde sú tie spajky, kamo? To nevyzerá dobre. Ja idem dopredu. Dobre, ja sa mi pozrieť do týchto... Fuj, keď ma začne čo hantiť, tak to bude strašné, kamo.
Nedáme content warning, chlapi? Ako sme na Ja by som dal content Môžeme, warning. no. Môžeme. Som kameru. Ja sa poviem, odporkujem, môžete sa to stiahni, hej? Aha. To má tak 10 giga. Nemá, má? No, tak ja si Pol myslím. giga. No, tak to dá. To stíha. Ja si ešte vyhoním. No, pozor šperka na to. To čo je? Ty prijebaný! Asi majú tam toho Worma. Šperka, to si ty unlockol? Čo? Áno. Tu niečo hučí, ty prijebaný. To je počuješ? Ja som už vonku z tej kejvy. Tak to je samokiel som stretol. Ja si neboj sa, ja si za chvíľu kúpim. Rozpoznávačku. Ale Prečo tu je kotlár, ty prijebaný? Máš, ty si Jaj? Tu sú dva vstupy do tej cavey? Bože, ja si nepozrel znova, tam kričí ulen, to zabarikadované už Chodí stoja. kotlár, chlapci? Kde? Tu za tým stromom, jak som ja spadl. Šperka, ako si ďaleko od tej cavey? Hoď. Dáme, za výťahom niekto je. Vidím niekoho, ja tu skáčem pred výťahom. Tu je kotlár. Tu je kotlár. Počkajte chlapi, počkajte, ešte nie, keď vám poviem, to ma portnite, hej? My nemáme, aj my Tu už je máme, kotlár. pravda. Tu je kotlár niekde. Dobre, jas. Idem hľadať kotlára. On tu niekde išiel, ja som ho Ale strátil, kde si počkaj. pri elevatore? Jako sú dvere od elevatora, tak rovno od nich vlastne chodia keby. Je to zabarikadované, tak neviem. Kde si tu bežať? Dobre, môžete ma portnúť, ak chcete. Ale však tu niekde musí byť. Prečo išiel do piče? Nebude to, že sa despawnu, keď sú full field objectivy. No možno hej, ale... Nie, kamu nie. Či hej? Asi hej, dávaj, reset. Už som u elevatoru. A nebude, že keď sa to tak sa despawnu, kámo. Nedespawnuli sa minule. Jasné, že sa nedespawnu, keď to komplitneme. Môžem kolapnúť, alebo ešte hľadať. Áno, kolápni, ja žiadneho kotlára nevidím. Ale bol tam išiel do piče. Jak nabuchaný, strašne. Čierny. Ale celý však deň. dáme toto, kámo. Ja si chcem kúpiť 1500. Kámo. 500, no. Dáme do 1500 minimálne peniaze. Jo. Toto tak... Mám 999. Dám Hoši, Corroding Retail dám run for your life. Dáme, Run for your life, dáme. Hej, Dobre. hej. Šukám peniazy, 229. 1000. Ja mám 999. No. Bojím sa. Už máš 1000? Bojím sa. No, v podstate. No to povie rýchlo. A ja. Máš, ty už máš 600 000, ty máš viac peniazy ako ja? Ja mám takisto, jak ty, kamo. Takisto, jak ty mám. Musím hneď nekupovať. Beží za nami niečo? Nebeží. Čo je? Čo bude pred nami? Jo, už ide. Doľava. Do piče. Čo mám v šibe? Som šiel doprava. Dobre. Poďme sa dá všetko naskočiť, hej? Okrem vozíčka, ten som ešte neskúšal. On je už blízko, ale docela. Je no. Run for your life 0 z 2? Nebo nejaké dva checkpointy, predpokladám. No ja som si blízko smrti. Dobre, som si v prdeli. Robert, ty si není, ver mi. Ty si ešte Bež samo. On tu... On dobežal do steny. Maroš, Dobre. mňa zabil. Neviem, kto je dobre, už ho zabilo, dobre. No ja povedať, som že to bol, bolo keby tak. si zabil.
Dobre, nestíhol som. Dobre spektáky sa. Kámo, neviem, ako tebe Ja sa. viem, no. Ale tebe to dáva ináč dvojnásobné životy. Mám také, by si to chcel vedieť. Ja viem, že mám dvojnásobné životy. Dobre, ale dlho neprežiješ. Ty pičo! Čo to za ruky, ty pridrbaný? Nice, Maroš to dal. Ne? Aj Robert to dal. Ja ešte bežím. A ja bežím ešte. Tak ešte bežia. Aj, ešte Keďže som za Marošom ďaleko, jak blázen, ale bežím ešte. Lenže ešte nemáte ani jeden ten z objective. Mhm. Zabilo ma to. Dal som to. Nice, Maroš. Pekne. Ha, ha, ha. Peňaze! Kurva. Za to musia byť nejaké kešenie. Budú. Jaj. 1300 mám. Či 1100, tak. A ja. Ja už 500. Lights out, chlapci. Tomu I'm ver. the end. Dobre, lights out. Lights out. Dobre. Nie je Počkaj, ja tam, si ani to smáďo kúpim. Sorry. Sme to henco. Kokotina. Nejdem na toho, som Raďocha čakať. Level 6 blackout. No ideme na to, chlapi. Toto je u Borisa doma takéto tu máme. Také trúbky tu má naťahané. Tomu ver. Čo ti šive? A tu má ide baterku, Maroš. Gejrumu. Gunning. To sú, kamo, gunrumy toto Boris, riadne. ty máš čo? Night Vision v očiach zabudovaný? Ty si blázen. Boris, to je domov a Bravo 6 going thick, ty kokos. To je vôbec nič vidieť, kámo. Čo Nie, ti šíbe, nie. Boris, hľadaj kotko v Modern Warfare 4. Tak ale nepamätáš si niekto cestu k elevátoru? Lebo ja absolútne. Ani piču. Ani pičo, Ja budem Boris. myšľať, dokiaľ to nenájdem proste. Boris, ale viem cestu Tak, do Našiel môjho som srdca. light bob, ale. To si Tak, ty, že... tak späť. Ja, tak ja späť asi viem. Počkaj, možno viem. Dobre, neviem ani piču. Maroš, namiesto toho dabovali si Mám! stačia, že si ty. Som tu. A ja mám. Počkaj, mám fix. Cmuk, robo. Ja sa si poštím, chlapci. Musí dať jeden model bez Čakáme na obu. teba. Pusti to, Cik pauza. Pusti to, nie, pusti to, normálne do nohavíc. Jaj, Zabudol, že si pauza. slabý. Však pusti do nohavíc, než tak gene nie. Cik pauza. Čakám som, že táto hra bude o niečom inom, ale tak nie je to zlé. Chce to niekto dovzdať? Normáš, daj tam niečo a ideme. On si dal tež. Studené Si rums. dal tež cik pauzu. Čo si dal? Sex do huby? Či? Nie? Tak, nie. Nie. Mám tablet, chlapi. Mám piči, chlapi. Dneska strašne hentai si pustím, joj. Nejaký starší či novší? Nejaký nový kamo, nejaký s lolinami. Prečo? To bolo aj to prvé, čo Ale nie to fakt, napadlo. ale nie s lolinami, ale... Nejaký dobrý, ty Maroš? kokos, to čo je? Pozri sa tam. Počkej, zistím. To je kamarát. 4 liter, ty koko. Boris, ale ty si mu dal pušky, čo si mu počkaj, zajebal? idem na to, chlapci. Do piče sa, ja ho skončil sa tam som dosratý prijevaný. Tak si ho... Si ho Sprka, sniper, kamo. Boris Čo sa je? rozbehol, ty kokot, potom ľadí jeb, ty kokot nohou. Zhajba vrele. Je, to není šperka, či? Ne, to není šperka. To není šperka, ty prijebaný, to není šperka, ty prijebaný. Dobre, vráti sa prosím vás späť, hej. Bežím späť. Curling. Šperka. Asi. Už som sa stratil. Lebo ma teleportoval hen ten. Dobre, nice. Jaj, ty koko, ja som sa strašne dobre som sa vyšťal, chlapci. Tomu ver. Hej? Cik pauza bola dobrá? Keby som sa takto na ženu vyšťal, tak by akože sa isto urobila. A do ženy? Do ženy? By praskla, hej, urvalo by ju. Definitívne. Myslíš, že majú taký fetišista? 1400 ešte jeden.
Ešte raz Ale Maroš? na to. Myslím si, že hej. Abundant Office alebo Cargoport. Cargoport? Cargoport. Cargo vlastne, hej. Že má jedno taký fetiš, že akože sa do neho vyštíš. Určite, hej? Áno. Čakaj, do Neviem. Aj. Napíš Simone, myslím si, že ona je človek, ktorý by to mohla mať. Nie. Ja si myslím, že definitívne. Isto je to Nemec, kamo. Samo má Kam pravdu. Nemci, no hej, no. Nemci by žrali hovno na to, že sa urobili, ty kokos. Jasné, Nemci sú na toto experti, kamo. Myslíte, že Hitler mal takú chvíľku? Toto je tému sklad, tebe jebe. Kamo, Hitler mal hodne uchylok. Aj s Napoleónom. No? Oni boli obidva Že vraj- uchyláci. Ale že vraj s tým svojím psom šukal. Nie, to nie. Bondoval No? s Bondym? No? Hund! Dobre. Robo, ja som sa ako teba, ty priebaný. Koľko si mi Ja som sa- podmienky preluftoval, Ja som tebe jebe. lebo ja som mal ten tablet, vieš, ja som ho otvoril. Hund! Á, ty A kokot. ten priebaný mi napísal, že hund mi napísal, vieš, ten tablet. Ja sa pozriem za seba a tam kokot, Big Hauko, fajný, papuli mi najebaný. Ja som sa dojebal, ty kokot. Dobre, Ja nie, do som skoro piče. posral, mne prečistil uši jak blázen. To bolo z hrdla, Mároš, to bolo hlboko hrdelný krik. Áno. Kde je ten žurnál? Kurva, no, Je bude za mať dobrú mnou beží hlasivku. ten pes, že niekto za mnou z vás beží. Dobre som si chrupavky vyjebal von, pekne. My tu máme v takomto obrovskom porte, kurva, hľadať jeden maličký smetrový žurnál. Len ten pes je rýchly. Ale ubehneš mu preč, pohode. No nevyzerá. Ja som ubehol. Dobre, Asi už ho prestal. Ty máš astma z staré kolena, starý, tak To musí byť, to no. nie. Ono sa dá ísť ešte do toho... warehouse. I don't know the one... Čau. I don't know how I got here. One moment I was stepping off the curb outside of my apartment. Idem do Ste to vy? elevatora. I was wherever here is. The walls are yellow, spinning. The hum of fluorescent light. Nech to hráš, tak ja to dostanem, kama. Critical green. Čo to za kokota? Kto tu kama farby na mňa? Drží Ja ten ten žurnál. žurnál mám, ale sčítať sa mi ho ani za piču Ja som nechce. veľká boha na Roberta, kamo. Ja som veľká On takto kama išiel na mňa. Cez celý port, takto. Čo to kokota? Dobre, Suvers? Dáme Suvers? Abo The Dobre, End? daj. No, jak vyzerám? Dobre, Ty stoka. jedy kľudne, ale daj sa Ukáže si? daj stoky. Joj! Dripak. Ja sa nevidím. Samo chceš stream? Áno. Jasné, že hej. Jak to povedal? Áno. Mám kameru, chlapi. Ty koko, drip. Chlapci, usmiev do kamery. Daj mne Boris. Daj mne Boris stream. Ty máš Čakaj. toho. Ja môžem Maroš, to scrollovať. si ty? Hej, to je Maroš, že No. má sukuna. Maroš, môže byť radovať jedna jednotky. Čo ty šíbe? Počkaj, ja urobím fotku, pozri sa k sebe. K sebe. Ty piča, vidím to. Dobre, máte fotku, môžeme ísť. Dobre. Jak ide. Blázen. Čo ti jebe, že môžeme ísť radovať jedna jednotky. My vysolujeme to levely. Teraz týmto. Ja tam prídem, hollow purple, kámo. Ššš. Čo ti jebe. Dobre, Gubla. U starého v pivnici. No, Šperkovi keď vyplavilo. u starého umamky, kámo. Takto to vyzeralo, keď mi vyplavilo pivnicu. Juj! Juj, tvoja mamka to je si toho čierny. nejedla, kámo. Chce nejaké genia? Toto má samo Čo sa deje? potrebník. Ja, joj! Ja, to je tento buzerant. Do trepky ho zoberte, do Kde je trepky. kreska? Neviem. Baktéria 80. To bola baktéria, kámo, ten typek. Kde je tá trepka? Ja neviem. Ale nehuč, ty pridrbaný buzerant, ide na Kde nás. si zmizol? Hej tam. Maroš, Kde vieš, je ak si tam? tam v tých dverách bol? Tam je tam. Nie, to nesi nebol, to bol Dosi. Dosi, Nes- v tých Spadni dverách do bol. tej vody. Bež ty jebli. To čo robí, ty vole?
Ty kokot, nedívaj sa! Utekaj, ty priebaný! Kam? To čo je za skrik? Ty kokot, pomoc! Čo je to? Ty zrmec! Je to trepka vydrbaná! Ja sa pozerám, ako ďaleko to bolo od Za dverami robota. takými jebnými. A tu alebo... Ty kokot! A bež! Narýle, mrdí, ty kokos. Dobre, pohoda. Ty moji susedia, vieš, iba nemôžu sa zajebalo? Už dole bol pokoj od leta. Ale to bola halus, kamo. A ešte aj bude robiť. Bude, všetko bude. For you and I, for you and I. Meet me now, baby. And you meet me now, baby. And you meet me now, baby. Hoži, Fun Airport alebo Grocery Store? Fun výkričník, pardon, Fun výkričník. Dáme fan? Dáme Fun teda, dobre. Dáme fanfon. Chlapci, tu sú ranky. Emeraldový Level. sweep to dáme. Jaký to je level? 300. No máme level 11, ja mám. Preboha, že 300. A to čo som, Jaromír Jagr? To je light work. Chlapci, stále mám ináč ten journal. A vieš ho prečítať? Super. Viem ho prečítať, ale nechcem sa mi to čítať. Ne, ja sa ti ani nedivím. Je tu niekde party govor, chlapi. Hej, Tam Do je. you have the time to talk about our Jesus, Lord and Savior Jesus Christ? Mám pocit, že sa mu chce veľmi. Ešte je tu ďalší. Over by now. Ukľudni sa, láskavo, lebo dostaneš také na čelo. Dobre. Dobre. Pohoda. Áno. Samo potom tou hallwayou nič není. Dobre vedieť. Piča syna. Piče, Robo, čau. Čau, Maroš. Zabehni tam, ak chceš. Aha. A instakilne, hej? Som mal použiteľnú, kámo, to nepotrebnú vestu. Ja som vypil Liquid Pain. A ja. Kvôli tomu mal Máš instakilnú. žije s 1%. Šperka, kámo, tam čo? No, To je samo kokot. je nahyd, jak ho hitnú, lebo traja sú na sebe, tak... Šperka, týchto máš rade blízko, kámo, to ti kabata dotýkajú. A vidíte, Nešiel som piče. to ani vypernúť. Chlapi, ja sa idem osprchovať, hej? Dobre. Dobre, sťahujeme letav. Neletol, ten Content warning. content, nie? Či chcete letol radšej? Ty si povedal letav. Ja som Ale myslel dobre. content. Povedal content, no. Dobre, content ideme. I'm too ready content, ja. Dobre, idem sa osprchovať, hej? Ale asi nemodovaný, nie? Či chcete modovaný? Ja by som tam hodil niečo. Tak zatiaľ Lebo môžeme že pozrieť ono- mody, tak lepšie sa dá. Však ono, tie mody zase nefungujú, kokot, zase tam nebudú tie videá Nie. motriť.